Takže čaute ľudia, moje meno je Band11 a vítajte u môjho ďalšieho videa. A tentokrát je to z hry Five Nights at Freddy's 1. Ja viem ľudia, všetci to točili, takže ty si taký blbec, však to si myslíte. No, ale nevideli ste tú tvorbu odo mňa v tejto hre. No a kto nevie, že o čom to je, tak vyhrajte za typka, ktorý je vlastne ten nočný hlídač a potom sú tam tí animatronici, napríklad tento medvedík, keby niečo, no a tí vás chcú zabiť. No asi toľko v tej hre a ideme. Ó, jasne kamo, áno, musíš to aj zakrúžkovať pekne červeným, áno. Všakže to bol úmrtný list, však áno. Ešte 12 hodín je, áno, to je naše hodinky, áno, už tu hráme, vidíte tú prekrásnu grafiku, čo tu mám, tam som to stiahol z predblbej stránky, tu mám plakátik, to je Freddy, divný zajko a to je môj obed. A toto sú percentové obrázky, to je úplne Leonardo, a toto je tiež moje žádlo. Nie, nebudeš mi nič hovoriť, no, tuto sú naši animatronici, áno, vidíte tie hlavičky, sú úplne krásne. Out of order. Čo tam je? No. Ja kebyže som akože on, tak ja už dávno padám von oknom najbližším. Zoberiem napríklad túto lampu. No aj to niečím održem, aj zubami to môžem rozrízať, vyhodím to oknom a padám preč, lebo kebyže vidíte takéto divné veci, tak to tu fakt nie je možné s tým. Ja by som to nevydržal, proste. No aj keby som, že toto je, to by nebolo zlé. Tuto sú dievčenské záchody pre pedofilov, tam hrajú vždy koncerty, preto tam nie je kamera. Jasne. Počkaj, odkiaľ. Ty nespievarci Justin Bieber, vypaď. A kto má rád Justina Biebera, tak sorry. No ľudia, už sa pohnite. No, aspoň niekto. Hoši. Aspoň, že tu má ventilátor. A prečo už dávno nehrá na počítači? Tuto má počítač. Nie, on musí čumieť zo sprostej kamery. Prečo? Ale má tu dobré repráky, mohol by tu urobiť disko. Zavriete tu dve dvere, takto. A potom, že tuc. A ako môže výjsť z tej elektriny? To nie je možné s týmto. Proste ako môže výjsť elektrina, ja to nechápem, toto v Amerike je bežné, proste 77% batérie, no, už je fuč, 5 hodín musím vydržať s týmto. Ale ešte to je zlé more, že túto ako môže výjsť elektrina, ani slnečná energia, ja viem, že je noc, ale aj tak, ako môže výjsť elektrina. Jo, jasne, aké krásne obrázky, ešte tu daj do pracuň, áno. Tuto si zožral moje 3 hamburgere. A títo ešte stále tam pozerajú. Aspoň tento hrá na gitare, ako vidím. Macik tam spieva, ten tam drží zase nejaký koláčik. Čo mám aj ja tuto. Ináč toto vyzerá ako špehov do prdele. Vidíte, on na mňa čumí. Nej možné s tým. Haló, ľudia, chcete sa pohnúť alebo niečo také? Haló. Môžeme si tu aj rovno pospať. To nie je možné. Ja sorry, keby je tam ten posun hlasu, len teraz sa mi práve vyplo nahrávanie, neviem ani prečo. No, akože, nechcete sa pohnúť. Aha, no, pohli sa. Som to musel hovoriť. Už 60% batérie. Ty vole, ja to nevydržím, jasne. Niekde je ten zajíc. Tam je ten zajko, jasne. Ešte len tuto našťastie. Zostaň tam, kapíš?
Ináč či nedám ruku, aj keď vyzeráš ako pedofil. A to furt vyzerá, čúte na jeho oči. Ale podľa vás, prečo je tam ten endoskeleton? Ak to nevieš, čo je endoskeleton, tak to sú vlastne tie veci, čo je na tej maske. Vieš, celom. Fuj, to vyzerá hnusne. Čo čumíš do kamery? Čo čumíš? To nie je možné, s týmito pedofilnými neviem čo more. Furt, čumí do... Jo, jasne. Ale čo hľadáš tam? Vypadni! Sorry, vypol sa nahrávanie. No a to som chcel povedať. Vypadni, ty hnusný zajac. LOL. Ináč vážim si na tých animatronikoch, že tam stoja toľko, lebo ja by som už dávno išiel preč, ktoré sral by som na toho nočného hlídače, mne tam môže odísť. Že mne by to ani nevadilo. Ináč to ľudia už teraz vidím, že to nevydržím, lebo... Počkaj. Hej, dobre. Len tento zajac furt všade ide. Prečo nemôžu byť ako ostatní proste? No a čo čumieť do kamery, proste mám tu tieto dvere. Ja kebyže som ten nočný hlídač, tak to zavriem a hotové. Veď čo až, ani na to nemajú prachy, aby si kúpili normálnu elektrinu. Jo, jasne, teraz som zase nasypal nejakú blbosť, čak ľudia. Ja viem. Ale čo mám s tým robiť? Vypadni ty pedofilný zajko hnusné. Jo, teraz sa hrám na Goga. Ty kopíruješ Goga? Ale ne, nekopírujem nikoho. Podľa vás koľko vydržím? Lebo 20% batérie a... Chápete? Hneď zdachne. To už teraz ľudia, ale nemôžem otvoriť tie dvere, lebo príde ten zajac. Ináč keď som tu hral, akože bez kamery, no, za kamerou, no, tak normálne som tu dal, ale neviem ako, normálne už sa mi vybila, akože, tá batéria, alebo neviem čo to je, chápete, bolo 5 hodín, potom prišiel Freddy, čo je vlastne tento macko, tuto, no a toto, normálne on tam chcel na mňa vyskočiť, ale presne takže takže to mám vždy ohromné šťastie. Jo, ale teraz zdachnem, lebo mám len 13% batérie, ten zajko je tam zase, kde ješ furt? Ale ten druhý zmizne, jasne, kľudne zmizte pri natáčaní, hlavne, že keď nenatáčam, tak tam stojíte pol hodiny, more. A kde je ten pedofilný, neviem čo. Ale máme 8%, ale neviem, že kde. Podľa mňa to zavriem. Bože, ja to zase nevyhrám, hoši. Ja to nevyhrám. Neviem, že kde je. Aha, tam je. Dobre, tak toto môžem otvoriť. Ale teraz 1% ľudia. 1%. 0% a teraz ide taký jumpscare. Hotovo. Ak toto dám, no dám Macíku, spievam, Macko tu. No ľudia, perfektne. Toto som nevyhral, jasne. No, ale užite si jumpscare. Užite, fakt, paráda. A teraz, že kotorite! Hneď vyskočí. Jo! Ľudia! Keď som to hral poprvýkrát, tak sa mi míňala táto batéria ako nič. Ale nevadí ľudia, chcel som len zahrať tá prvú noc, aby som vám dal takú ukážku sry. A keď to všetci poznáte, ja viem,
Ja som zaostalý, jak Jeruzalém. Nie, nenadávam na nikoho. Teraz akože ste to ani nepočuli. Nič, nie, nepočuli ste, som zaostalý ako Mickey Mouse. No, ale nevadí, tak asi toľko je z tohoto krátkeho Let's Playu všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a vidíme sa v ďalších videa a tiež prepáčte, že som dlho nenatočil video, ale proste som musel tak trošku popraviť všetky moje známky na vysvedčení, lebo ja som také lenivé prasa, že cez celý rok neviem nič skoro pracovať. Takže aj za to dajte like, ak ste takí ako ja. No nevadí, tak zatiaľ čus!